ľudia, teraz sme tu u toho videa, jak dávam výhercov, takže poďme na to. Prvá bola to dievča, zavoláme jej, na ktorom mieste je. Dobrý deň. Vyhrali ste prvé miesto. Ďakujem. Pre tombolu vám zajtra donesiem k vám domov. Môžete mi povedať, kde by... No, takže, dobre, povedali ste mi bydlisko a... Počkať, bývame Na Vajanského 28? Áno. Dobre, super. Takže veľmi sa teším, že ste vyhrali prvé miesto, lebo ste za 44 sekúnd vedeli uhádnuť, čo som. Takže všetci veľký potlesk. Prezradím meno Melánia. Viacej nemôžem povedať. Ale môžeš povedať, ako sa volám na Facebooku. Melania Podbehla. Melánia Podbehla? Áno. Dobre. Takže ideme ďalšie, druhé a tretie miesto. Ahoj. Dovi. Takže druhé miesto získava David Kodhaj. Či ako sa volá? Alebo ten ďalší tretí. No tento asi. Tento uhádol, dobre. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže vyhrali ste druhé miesto v našej súťaži. Áno. Áno. Prvé malo dievča Melánia Podbehla a druhé máte vy. Povedzte vaše bydlisko, donesiem vám druhé miesto tombolu. Kde bývate? Štefániková. Štefániková 7. Dobre, ďakujem a veľký potlesk aj pre neho. A tretie miesto, čiže posledné získava. Neviem, ako sa volá. Nevadí. Zistíte sa to o chvíľu. Dovidenia.